Je 9. maj a oči svetových lídrov sa dnes upierali na Moskvu na Červené námeste, kde Vladimír Putin osloval víťazstvo nad fašizmou veľkolepovojenskou prehliadkou. Všetci čakali s akým vyhlásením a prejavom príde. V tejto chvíli už poznáme jeho obsah a o tom. Čo to znamená pre ďalšiu situáciu a pre vývoj ďalšej situácie aj v rámci konfliktu na Ukrajine sa v 24 podcaste budeme rozprávať s generálom vo výslužbe Pavom Mackom. Ja som Lucia Stráňavová, prajem vám príjemné počúvanie i pozeranie. Pán Macko, poďme priamo k tomu prejavu, pretože naozaj všetci čakali na tento deň, kedy Moskva klasicky oslavuje veľkou prehliadkou práve víťazstvo nad fašizmom. V tomto duchu sa niesol aj celý ten prejav, ktorý bol prekvapivo v celku krátky od Vladimíra Putina a všetci čakali, či nepríde teda k všeobecnej mobilizácii alebo naozaj nevyhlásiť vojnu a ono to v zásade vyzeralo skôr na takú e, motivačnú mobilizáciu tých ľudí, že poďme brániť, e, všetci na nás chcú útočiť, USA nám robí zle, NATO nám robí zle, na Ukrajine nám robili zle. Dobrý deň, Prajem. Tak e naozaj mnohých asi sklamal, mnohých neprekvapil. Je to tradičná prehliadka, Rusi s týmto vlastne každý rok prichádzajú, je to demonstrácia sily. Tento rok bola menej veľkolepá, treba povedať. Prezident Putin pre mnohých očakávalo sa, že vyhlási naozaj tú mobilizáciu. Realita je taká, že na boisku situácia je taká stagnujúca, Rusko nemá nejakú výraznú prevahu, že by sa prejavila na boisku priamo. Samozrejme Rusko je podstatne silnejší súper ako Ukrajina, ale tá sa zatiaľ dokáže brániť. Aj keď mierne v tom východnom sektore Rusi postupujú, ten postup ani zďaleka nie je niečo, čo by sa dalo deklarovať ako nejaké víťazstvo. Neuvládajú ani len tie republiky v pôvodných administratívnych hraniciach tých oblastí Donetskej a Luhanskej. Nepodarilo sa im poriadne ovládnuť ani Mariupol. Stále je tam nejaký odpor, odpor, ktorý je viac menej už symbolický, ale napriek tomu ten odpor existuje. Takže z tohto pohľadu sa Putin aj vyhol vyhláseniu týchto výťaztev nejakých, alebo nejaké deklarácie, že podobne ako pred 77 rokmi aj teraz on vlastne zdvíha tú vlajku a, a bráni ich vlast proti nejakému agresorovi, ale túto retoriku si neodpustil. Je to preto, lebo Samotná tá vojna mala vlastne taký narratív denacifikácia, mm -hmm. demilitarizácia Ukrajiny. Podstatný, podstatnejší a prelomovejší prejav prezidenta Putina bol 21. februára, tesne po uznaní tých dvoch štiepenických republik, kedy vlastne on vyhlásil taký svoj politický manifest, čo on chce dosiahnuť, vtedy vlastne naznačil, že Ukrajina nemá právo existovať. Takže vlastne v tomto okamžiku nemal veľa čo nového povedať. A vyzerá to tak, že ani tá situácia na boisku mu neumožňovala trili sa chváliť, lebo keby sa chválil, mohlo by sa to veľmi rýchlo ukázať v opačnom svetle. Na druhej strane je cítiť aj istú frustráciu, tá motivácia je pochopiteľná. Mm. Preto aj očakávali tí západní pozorovatelia, že by mohol sa pokúsiť vyhlásiť vojnu Ukrajine alebo, alebo oficiálne tým pádom legitimizovať tieto vojnové to, operácie, lebo je to totálna vojna proti Ukrajine pod zámienkou nejakej špeciálnej vojenské operácie, no ale nestalo sa to. Uvidíme, aký bude ďalší vývoj, lebo z tohoto pohľadu sa naplňajú vlastne tie ďalšie obavy iných analytikov, ktorí hovoria, že tento konflikt môže byť veľmi dlhodobý a tiahlý. Ide o to, že ani jedna strana nemá výrazné sily a prostredky na to, aby rýchlo zmenila pomery. Rusi predsa len tým, že majú za sebou obrovskú základňu, majú navrh, im síce dochádzajú nejaké tie zbranie s presným navedením, dochádzajú im niektoré materiály a technológie, ale na druhej strane majú stále obrovské množstvo konvenčných zbraní, konvenčnej munície. To sa prejaví v ďalšej destrukcii Ukrajiny. Oni tak pomalinkým nátlakovým spôsobom sa tlačia do toho priestoru vyzerá to tak, že sa zmierili Rusi s tým, že budú dlhodobo bojovať a v podstate stále majú schopnosť ničiť vnútrozemie Ukrajiny a pomalinky zaberať meter po metri. Je to taká vojna na úrovni Prvej svetovej vojny naozaj, to je niečo iné, nie sme očakávali od tak technologicky vyspelej krajiny. Nedokáže vygenerovať tie, tie moderné vojenské efekty ani a nie druhá strana, dokonca ani tá bitka o Donbass ona sa začala, ale vlastne prebieha veľmi tak staticky. Tie veľké manévrové boje sa neuskutočnili. Keď to zhrniem, prezident Putin strategicky nevyhráva, snaží sa udržať si podporu domáceho obyvateľstva, preto mobilizuje, preto sa snaží robiť akoby spätným inžinierstvom ten, ten dôvod pre vstup do vojny, kedy vlastne Pripomínam hovorí, že, že vlastne oni boli ohrození, že oni museli do tej vojny ísť, to už sme počuli viackrát od neho, takže nič nové v tom prihovore nebolo. Čakajme dlhodobú vojnu, pokiaľ sa nepodarí niektoré z tých strán, v tomto prípade Vyraz tú väčšiu šancu má, má Ukrajina, lebo Rusko má zásadný problém. Prezident Putin, pokiaľ nezmobilizuje, tak nevie vygenerovať príliš veľa vojsk naviac, on vie mm -hmm. udržiavať to svoje tempo, to znamená neustále tlačiť na tú Ukrajinu. V tomto prípade je to zle pre Ukrajinu v tom, že dlhodobý konflikt pre nich znamená totálne narušenie ekonomiky, totálne narušenie Čiže bežného zničí. chodu a mm -hmm. všetko sa ničí, takže aj oni potrebujú, aby sa ten konflikt čo najskôr ukončil. To bude zrejme tá stratégia, vyzerá to tak, že si povedal, alebo teda zmieril sa s tým aj ruský prezident, teda, že keď to nejde hrubou silou a nechce ísť úplne asi do takého úplne zničujúceho boja, alebo aj tie možnosti, ako ste vy naznačili, sú také, aké sú v rámci tej armády. Čiže v podstate zmieriť s tým, že aj keď zničí to územie, ale prosto, aby jednoducho dosiahol to, čo chcel aspoň čiastočne. Aj to nebude rýchlo aj za cenu všetkých tých obetí a strátil, lebo nie je jednoduché potom tie mesta znova postaviť na nohy aj ekonomicky, ako ste naznačili. To vyzerá to tak, že stále má Putin tri strategické možnosti. Tá prvá je stále akože, zmobilizovať, mm -hmm. vyhlásiť vojnu, ale musel by nájsť na to nejaký aktualizačný moment ak nevyužil dnešný deň, tak z hľadiska takého psychologického a komunikácie politického vo vzťahu k občanom to bude čoraz zložitejšie, ale on si vie tú zámienku nájsť. Druhá možnosť je, že sa pokusí predsa len krok po kroku dosiahnuť aspoň administratívne hranice tých mm -hmm. bývalých oblastí. Vytvoriť, hovorí sa veľa o tom, že by mohol vytvoriť aj novú ako by, republiku Donbass, alebo že by došlo rovno k anexii tohto územia mm -hmm. spolu s tým e, súvislým koridorom pozemným. A tam sa opevniť v úvodzovkách a hájiť a robiť, vlastne, zle. A robiť, zle, robiť zle vo vnútri Ukrajiny, Ukrajiny. A tá tretia možnosť je taká, že by Rusko, tým, ak sa budú prejavovať dôsledky medzinárodnej izolácie, on síce nie je úplne izolovaný, no ale má pokazané vzťahy s tým najbohatším západom, ktorý vlastne tvorí najväčšiu kúpnu silu vo svete. On má dobré vzťahy s niektorými inými krajinami, ale africké krajiny alebo India, to nie je niečo, čo spasí ekonomiku. ruskú ekonomiku. Hlavne po tých sankciách a tých stratách, lebo aj tá, ja som bola, kde našla dokonca, že 900 miliónov amerických dolárov stojí jeden ten vojnový deň, ak sa zaráta to, čo musí platiť vojakom, technika. Pozeral som to, je to treba aj, aj toto z to rezervou, tieto čísla, lebo Tie prvopočiatky vojny boli viac menej už zaplatené predchádzajúcimi mm -hmm. investíciami do obraného potenciálu mm -hmm. Ukrajiny. To znamená, on čerpal zo zásob. Na druhej strane vojakov tak, či tak musí platiť. Určite majú teraz nejaké uh, príplatky mm -hmm. a, a sú tam zvýšené náklady. No vojna je na, nákladná vec. Vojna je nákladná vec uh, strategicky, politicky a aj ekonomicky a samozrejme... Uh, táto vojna vedená Ruskom má svoju cenu, ale najvyššia cena je tá morálna a politická, pretože sa dostáva Rusko do tej širšej izolácie. Preto sa snaží kooperovať aspoň s tými ďalšími krajinami a tým, ako keby sme si zvykli už na tú vojnu, a na mhm. to si zvykli aj tie iné krajiny, tak sa snaží nadviazať užšie kontakty s Indiou, s Čínou, s krajinami Afriky. No ale to z dlhodobého hľadiska nie je Miela niečo, respektive. čo zachráni Rusko. Keď sa na to takto pozrieme, ono z vášho pohľadu uvedomuje si to Vladimír Putin alebo tí jeho generáli, že tento spôsob, teda to, čo chceli, sa im nepodarilo úplne. A možno aj to, že nebol ten prejav dnes taký útočný a mobilizačný, ako sme čakali, skôr hovoril o tom, že sa postará o rodiny padlých a zranených, že dnes podpísal vlastne nejaký zákon k tomu, aby im bola nejaká finančná kompenzácia. Čiže dá sa povedať, že naozaj nechce ísť ani on úplne do úplného znepriateľenia si tých západných krajín napriek tomu, že teda sa stiažuje, že ho nepravom trestajú, že vlastne sa im musí brániť, lebo na to a tie západné krajiny sa pripravovali na útok. Čiže je tam možno aj tento element, že si možno necháva také zadné dvierka, keby sa rozhodol nejakým spôsobom stiahnuť, či toto nie je vec, ako uvažuje Vladimír Putin. Asi tak neuvažuje, je tu ale viacero aspektov. Ten prvý kompenzácie, na jednej strane hovorí kompenza o kompenzáciách pre rodiny padlých, na druhej strane svojich mŕtvych tam nechávali a dodnes nechávajú. Nie o všetkých prejavili záujem. Je to z viacerých dôvodov, zrejme ani nechcú priznať tie straty. Druhá vec je, že veľa tých strát je aj mimo oficiálnych ruských ozbrojených síl, veď oni mm -hmm. si tam pozvali žoldnierov, a aj popasné konec koncov dobili, dobili vojaci Wagnerovej skupiny. A ja dnes čítam na izvestiach práve dnes mm -hmm. ráno, že, že, vlastne to, že budujú armádu ako novej generácie. No, so tak žolnieru, sa, no tak sa musím, ale to už nebolo na tých žolnierov, uh -huh. to už bolo akoby na tie ruské sily, uh -huh. ale ten titulok bol asi taký, že armia novoj, novoj generácie, akože armáda novej generácie, ale my vidíme ten počtandardný výkon tej ruskej armády v celom tomto konflikte zaplať pán Boh, lebo inak by už tá Ukrajina asi vyzerala inak. Nikto, myslím, že pred dvomi mesiacmi nepredpokladal, že Ukrajina vydrží 75 dní a že vlastne vydrží spôsobom, akým akým tú krajinu drží. Samozrejme, bez tej vonkajšej pomoci by to, nešlo. by to nešlo, ale keď budem pokračovať v tom... Putinov režim investoval viac ako 10 ročie do takého rozkladného hnutia na tom západe. On sa snažil budovať stále také tie viac spektrálne narratívy, že mal čas politických spojencov, konec koncov to vidíme aj na našej domácej politickej scéne, že napriek tým hrôzam vojnovým stále tu má politických spojencov, ktorí budú za každú cenu hajite o záujmy. Ich vplyv klesol aj, aj na západe. To bolo asi veľké sklamanie, lebo vlastne Valery Gerasimov, príliš veľa sa spoliehal na tú účinnosť toho hybridného pôsobenia, mm -hmm. že, že vlastne v momente, keď dajú ultimatívne požiadavky, pohrozia zbraniami, alebo dokonca začnú strieľať, mm -hmm. tak ten zvyšok sveta sa zlakne a v podstate stiahne ustupí. sa a ustúpi. Rusko potrebuje strategického partnera a na západe preto stále, ja hovorím, že to je z dlhodobého hľadiska a z hľadiska takého strategického postavenia Ruska, je to nezmysel táto vojna, tá je úplne nelogická a on si chca, stále chce nechať prezident Putina aj nejaké zadné vrátka. Spolieha sa na to, že ak ide tá vojnová únava, najmä u tých krajín, ktoré priamo nebojujú, mhm. ale ekonomické dopady Trpia. sa prejavujú, trpíme všetci, vlastne do toho prichádza inflácia spôsobená aj inými efektami, než len touto vojnou, že vlastne unaví ten systém, že to je nielen na tom boisku, tá opotrebovávacia vojna, ale že vlastne aj v tej politickej rovine že príde k tomu opotrebovávaniu partnerov. Jasná stratégia bola, že rýchlo vyhrať na Ukrajine, zmeniť režim a Západ si zvykne podobne, ako si zvykol na Krym. To sa nepodarilo, no tak teraz sa bude snažiť nás nejakým spôsobom unaviť a odtiaľ vychádza aj tá retorika. Necháva si zadné vrátka, aby, aby on vlastne sa ospravedlnil, že že vlastne vy ste ma dotlačili konec koncov aj niektorí západní analytici, prichádza už takým narratívom, či predsa len nebolo lepšie viacej s tým Ruskom rokovať, ale princíp je jeden. Rusko dáva ultimatívne požiadavky posledných 10 rokov, vystupňovalo to na konci minulého roka. Jednoducho, my nemôžeme žiť vo svete, kde niekto zahraší zbraňami, my ustupíme a on bude len stupňovať požiadavky. Čo zlíhalo vo vzťahu k Rusku je to, čo sa podarilo ako najväčší mierový projekt v Európe. Po druhej svetovej vojne tá väzba ekonomická, francúzsko-nemecká a vlastne integrácia nemecka odstránila túto hrozbu. Toto nefungovalo a stalo sa to vlastne základom ako keby európskej integrácie. A je to Európska únia v prvom rade naj, najúspešnejší mierový projekt v dejinách na tomto kontinente. No ale toto s Ruskou nezafungovalo. Rusi si jednoducho tú snahu zapojiť ich a prepojiť tú ekonomiku tým, že sme zostávali aj naďalej závislí na ich dodávkach a naopak sa budoval Nord Stream 2 a ďalšie projekty, no, no, no. tak vlastne Rusko si to vysvetlilo ako slaboť západu, investovalo do toho hybridného pôsobenia investovalo do tých rôznych alternatívnych médií, ktoré mali šíriť akoby ten ruský narratív, mm. že ruský štýl života je iný, že vlastne západ je dekadentný a potrebuje nejakú renesanciu určitej autority a Rusko je tá autorita, ktorá, ktorá, to, môže ktorá to môže napraviť. Takže toto, toto všetko asi cítiť z toho jeho... Prejavovala asi zrejme z toho cítiť už dlhšiu dobu a istú frustráciu. On zkrátka hľadá ten narratív, aby vysvetlil, že prečo toľko ľudí zomrlo. Mm -hmm. Takže nemyslím si, že vidíme niečo dramatické. Aj to, že budú kompenzovať rodiny, to je známe. To bolo aj potom tom Krime, že najprv to popierali potom to mierne priznali a nakoniec ich oslavovali ako hrdinov, ktorí vydobili Krím pre Rusko. A toto isté sa bude diať aj teraz. Vy si viete predstaviť, že by s dokázal z tohto nejak Vladimír Putin vycúvať alebo nejakým spôsobom teda dosiahnuť minimálne prímerie, dočasné alebo dlhodobejšie, aby pritom nestratil tvár, alebo že sa môže stať naozaj, že tí jeho generáli a tí ľudia, ktorých má okolo seba, povedia jednoducho, že buď, buď by pridali nejak zásadne, že naozaj nejaký frontálny útok. Alebo potom, že teda takto nejak zabaľme. Je to zložité, pretože Rusi v tomto útoku kulminovali. To znamená, museli by prísť s niečím úplne novým. A ak nechcú použiť chemické jadrové zbranie, ktoré by aj tak nemuseli ten konflikt rozhodnúť, tak by museli naozaj mobilizovať. To znamená, bez tej mobilizácie to bude pírhovo víťazstvo, mm -hmm. ak aj niečo dosiahnu, bude to veľmi ťažké pre nich. Takže. Podobne ako v iných disciplínach, Jednoducho, keď kulminujete už vlastne ten trend je taký negatívny proti vám. A je veľmi ťažko to zvrátiť. Vy nemôžete pridať niečo málo, čo vám chýbalo na to, aby ste mm -hmm. akoby dosiahli ten vrchol. Vy zrazu musíte, ako, ako keby na novo začať. Mm -hmm. Musíte znovu dostať energiu do tých útokov a my to. A to my tam to, My nevidieť. to zatiaľ necítime, ani nevidíme. To je, to je jeden faktor, ten druhý faktor je, že. že vnútorne asi nemá takú silnú podporu, ako by, ako by sa mohlo zdať. Ale jednoduchá odpoveď je taká, že diktátori nemajú účest, to znamená, on si vždy zvolí takú cestu, ktorá bude prezentovaná, že to vyhrali. Mhm. Tu, tu je ale problém, že aj historicky tieto veľké krajiny, alebo impéria, ktoré sa pustia do vojny, len veľmi neochotne priznávajú, že prehrali, že, že prehrali v podstate. Oni majú tendenciu sa neustále rozpínať, až pokiaľ sa nerozpínajú tak veľa, že vlastne sa to ako keby roztrhne mm -hmm. a tieto režimy skolabujú. Takže uvidíme, čo čo nás bude čakať, ale ja nevidím nejakú rozumnú cestu, ako z toho výjsť. Na druhej strane všetci si želáme, aby pristúpil k rokovaniu a, a, nech si to kľudne zadeklaruje ako víťazstvo a proste nech ten konflikt ukončí, lebo je to v jeho rukách. Ukrajina nemôže ani nesmie v tomto okamžiku sa podvoliť alebo zdať mm -hmm. sa. Chcem sa opýtať, práve pri tej mobilizácii začalo sa aj na sociálnych sieťach, aj na Twitteri sa objavili údajne mobilizačné príkazy v podstate pre ruských mužov. Toto je hodnoverné alebo naozaj tým, že dnes Vladimír Putin nič také nevyhlásil aj v rámci toho svojho prejavu, dá sa možno špekulovať o tom, či to nie je zámer nejakým spôsobom spustiť nejakú hru alebo dezinformácie, alebo videli ste to zrejme, aj vy ste to zaregistrovali? Ja som videl aj povolávacie rozkazy, ktoré prichádzali, boli na niektorých prepisované dátumy, takže nevieme teraz, mm -hmm. či, to je, či to je platné alebo nie. Na druhej strane videli sme veľké cvičenie neohlásené uh -huh. bieloruských ozbrojených síl videli sme incidenty v Podnestiersku, takže sú tu také náznaky, ktoré dávajú ako keby voľnosť z ďalšieho rozhodovania uh -huh. a pohybu, že vlastne nabudováva si jedna strana aj druhá nejaké narratívy, mm -hmm. informácie, ktoré v prípade potreby môže použiť, to znamená, môže nakoniec e, začať aj s takouto mobilizáciou. Existuje niečo aj, čomu sa hovorí skrytá mobilizácia. To mm -hmm. znamená, že e, posielate rozkazy e, povolávacie, vy môžete povolávať aj v našom systéme napríklad ľudí za určitých okolností na výcvik, na cvičenie, mm -hmm. ale nie je to mobilizácia v tomto prípade. E, ja by som bol skeptický v tom, že asi to je tak niekde na poli, že, že možno, že sa si deje. pripravujú, že mm. niečo sa deje, ale, ale na druhej strane treba si povedať, že naozaj prezident Putin má malý manévrový priestor. Rusi, napriek tomu, ako je to autokratický systém, aj tá autokracia je založená na procedurálnej stránke veci. To znamená, oni toto majú procedurálne ošetrené, ošetrené a on, každý diktátor sa snaží vyzerať ako demokratický vládca. To znamená, aj keď má pomerne upravené pravidlá pre seba, vždy sa snaží prezentovať to na vonok, že on tie pravidla dodržiava. Mhm. Takže tu sa dá predpokladať, že buď sa v určitom okamžiku rozhodne e, mobilizovať a nájde si na to zámienku, alebo to všetko bude len tak, taká hra informačná, mhm. informačný šum. Necháme sa prekvapiť. Keď sme už pri tom postupe a naozaj, keď si tak čítame, každý deň nám chodia tiež také tie pre nás prístupné informácie. Množstvo neúspešných útokov podnikli ruské jednotky, neúspešnú pozemnú ofensívu smere na záporožie, zintenzívnili ostreľovanie v chersonskej oblasti. Naozaj ten Mariupol sa stane akousi takou, pečaťou asi aj na tejto vojne, kde naozaj tí ľudia do posledného dýchu bránia aj tie oceliarne a tam ostalo, ak sa dobre nemýlim, boli tie posledné informácie 2000 vojakov, ktorí odmietajú odísť. Čiže máte pocit, že toto je naozaj taký ten symbol aj tej vojny, že tí ľudia hoci aj vedia, že možno nevyhrajú a že nakoniec tí Rusi ich tam nejakým spôsobom prevalcujú, prosto sa snažia už len tak symbolicky a tým gestom ukázať, že jednoducho neustúpime vám. Tak je to symbolické, má to aj trochu vojenský význam, mm -hmm. ja už som takú otázku mal. Ten vojenský význam je v tom, že dokiaľ Rusi nemajú pod plnou kontrolou celú tú oblasť, mm -hmm. tak vždy budú mať problém, že majú niekoho v tyle. To znamená, aj pri prípadnom protiútoku ukrajinských síl môžu očakávať vlastne ako keby mm -hmm. ten atak z dvoch strán. Tie vojska, ktoré sú v tom úkryte a v tých pozemných úkrytoch v rámci Azovstalu, tak stále vedia vyrušovať tých mm -hmm. Rusov, tým pádom Rusy tam musia mať väčšie množstvo síl. Na druhej strane, ja som čítal aj rozhovor s veliteľom mm -hmm. a s jedným poručíkom z tejto jednotky, oni kritizovali aj ukrajinskú vládu, že vlastne tá obrana mohla byť aj lepšie pripravená. Mm -hmm. uh, oni sú v ťažkej situácii, pretože oni nemajú garanciu, že sa im nič nestane, pokiaľ sa vzdajú. Mm -hmm. uh, na druhej strane, takisto nechcú byť podľa toho vyjadrenia veliteľa uh, tej časti jednotiek priamo v Azovstale, že oni keby sa aj vzdali vo väčšom rozsahu a nestalo by sa im nič, tak by mohli byť zneužívaní na, na vyjednávanie mm -hmm. pri prípadných dohodách o miery, že to by bola vlastne výmena týchto ľudí mm -hmm. za niečo a toto nechcú tiež dopustiť. Zatiaľ sa predpokladá, že majú nejaké zásoby ešte stále, majú nejakú muníciu vedia klas odpor, pre Rusov to tiež nie je jednoduché ísť do takého neznámeho terénu, do podzemia. Koniec koncov vieme z druhej svetovej vojny, že a keď je to nepomerný príklad, ale mm -hmm. v sa vlastne využila to veľké množstvo katakomb a rôznych mm -hmm. podzemných, podzemných priestorov, že vlastne nacistické Nemecko nikdy nedobylo. Pretože preto, to, to im dosť výrazne pomáhalo. Presne tento systém. tak. Takže má to význam veľký, symbolický, pretože je to vlastne takým tým zdrojom aj. aj tej národnej pýchy alebo to, toho odporu, že áno, vieme sa brániť, ani to silné Rusko so všetkými tými nástrojmi, ktoré má vrátanie leteckých bomb a, a neviem, čo všetko sa tam dalo použiť, tak e, nás nezlomí len tak ľahko, musíme sa brániť, ale má to aj ten vojenský význam, že stále je to proste vojenský element v tyle protivníka, s ktorým on musí počítať, tým pádom mu viaže sily, tí Rusi tiež nemajú, ako sme sa bavili, neuméčené. nekonečné zdroje. To znamená, nemôžu navyšovať veľmi veľa týchto vojakov. Uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. V tomto okamžiku asi by oni aj, keby boli schopní odtiaľ odísť bez toho, že by ich zajali Rusy, tak by odišli, ale, ale vyzerá to aj z tých vyjadrení veliteľa, že oni sú odhodlaní bojovať až do konca. Budeme, samozrejme, že aj my, ale všetci to sledujú, lebo toto mesto naozaj sa stalo takou, podľa mňa aj výčitko možno aj pre tie niektoré krajiny, že sa možno mohlo skôr pomôcť a tak ďalej, aj vzhľadom na to množstvo civilistov, ktorí tam boli usmrtení. Na druhej strane tu máme zosilnenie tej ofenzívy v tých niektorých oblastiach, či je to Donbass a podobne. Máme tu napríklad cez víkend rezonovala aj tá škola v Bilohorivke, keď to dobre hovorím na východe Ukrajiny. Čiže máte pocit, že sa bude možno stupňovať aj útok na takéto civilné ciele naozaj, že už také až, za, že je to zámerné, že škola a takéto objekty, hej, nemocnice sme tu už mali niekoľkokrát kultúrne pamiatky už ani nehovoriac, kde ale väčšinou prípadne neboli až tak ľudia, alebo tu stihli evakuovať. A tu sa bavíme naozaj o škole, ktorá bola aj vlastne bunkrom, kde sa vedeli ukryť, teda ukrytom, správne aby som povedala. Tak Rusom dochádza presná munícia. Tá čo im zostáva, tu sa snažia využívať na tie hĺbkové údery proti ukrajinskej infraštruktúre, teraz sa zamierajú na železnice, lebo tá je kľúčo, tie sú kľúčové pre, na, aj. na prepravu uh -huh. aj výzbroje, ale aj zásobovania pre civilov. To je prvý problém, takže Rusi tým pádom si nem nemôžu nechať príliš veľa tej presnej munície na nejaké cieľené útoky na vojenské pozície. Po druhé, oni to vlastne robia od samého začiatku toho konfliktu. Oni príliš veľa nerozlišujú medzi tým... E čo je vojenský objekt alebo civilný Síriálne. objekt. Robili to na severe Ukrajiny v oblasti Kieva. Robia to v Charkove. Budú to robiť aj v tomto Dombase. Je to také nezmyselné, ale proste inak to nevedia. Majú také nástroje a prostriedky a vlastne bombardujú a ničia plošne všetky tie priestory, v ktorých by sa mohli Ukrajinci nachádzať. Konec koncov, veď my sme to videli v obidvoch čečenských vojnách. To mm hrozné -hmm. bolo dva razy zničené v podstate na, na, ruiny. To, uh -huh. z toho mesta zostali len ruiny. Toto je to najväčšie riziko. Nedávno aj generálny tajomník NATO, Jens Stoltenberg, upozornil, že tým, že Rusi, Rusom sa nedarí, ale týchto nástrojov majú dosť, majú stále uh -huh. raketomety, ktoré nevedú mierenú palbu, oni vedú palbu na plochu, uh -huh. e, majú dielostrelstvo veľmi silné, majú letectvo, ktoré aspoň na ten predný okraj vojsk dokáže doletieť a zároveň sa boja tam príliš manévrovať, tak vlastne budú takto intenzívne stále vlastne ničiť tie prostriedky a to je vlastne to najhoršie, čo sa môže stať, že vlastne tá vojna ešte bude intenzívnejšia a mm -hmm. ničivejšia a budú robiť tak, aby šetrili svojich vojakov, lebo mali Rusi veľké straty a tým pádom o to viacej budú používať práve tieto nástroje. Myslíte si, že niekedy vôbec budú známe tie čísla, lebo tá ukrajinská strana sa snaží relatívne korektne komunikovať tie počty a straty svoje. Na druhej strane pri ruskej armáde, ako ste už naznačili aj na začiatok, tam nie sú známe ani presné počty, mnohé tela nechávali, nepriznávali sa k ním, plus máme tam množstvo presne cudzích príslušníkov, či už žoldnierov alebo ľudí z iných krajín. Čiže vymyslíte, že niekedy vôbec toto oni, ak sa aj zosumarizujú možno niekde interne, že toto niekedy niekto sa dozvie? Mm, to presné číslo asi nikdy nebude povedané. Konec koncov my dodnes vidíme, že mnohé dokumenty v Rusku, alebo z bývalého sovietského zväzu, neboli otajnené ani o druhé mm -hmm. svetovej vojny. Nie je to ich kultúra. Na západe je to také, že napríklad Spojených štáty, že po 50 rokoch automaticky sa, sa zverejňujú. Málo kedy filtrujú tak, že by proste nezverejnili mm -hmm. citlivé údaje. Otázka je, že nakolko aj Rusi majú túto evidenciu. Podľa mňa majú, ale, ale asi to nikto nesčítáva. To znamená, ani ten sumarizačný útvar asi taký nie je. Nie je to ich štýl, oni proste nikdy ako na toto veľkú pozornosť nedávali. Je tu, je tu jedna vec, čo sa týka civilných obetí, mm -hmm. že vlastne pokiaľ sa nestane to, čo na severe Ukrajiny, že, že tam budú môcť sa naspäť vrátiť ukrajinské úrady a medzinárodní pozorovateľia, mm -hmm. tak sa nedozvieme ani koľko obetí bolo v Mariupole, lebo tie mm -hmm. odhady sú napríklad 25 tisíc, my vidíme zo so že sú náznaky, že existujú masové hroby v tom okolí, ale dokiaľ je tá oblasť pod ruskou kontrolou, tak sa, sa to nedozvieme. Konec koncov, podruhé vojny o katyni sme sa dozvedeli až, až ďaleko po vojne. A vlastne tie detaily sme sa dozvedeli až v podstate aj po páde režimu. Tam dá sa predpokladať, že presne takto to bude aj v tých jednotlivých oblastiach, kde čiastočne už sa našli či masové hroby alebo Božia, sa našli božiaľ. oblasti. Nebudeme mať úplný obraz o tej o tej skaze. Veľa ľudí odišlo z, z krajiny, to znamená, ten prehľad nebude nikdy mm -hmm. úplný, no ale buďme v tomto realisti, že tie straty budú väčšie ako napríklad tie oficiálne, ktoré deklaruje OSN, lebo OSN samozrejme ide presne také, že robí, robí to, že to, čo má kom, konkrétne potvrdené, mm -hmm. toto počíta, oni nepracujú s odhadmi, ale pracujú už Myslím, s, potvrdenými. Sa s potvrdenými číslami robiť. Čo sa týka toho ďalšieho vývoja, Hovoríte teda, že vyzerá to naozaj na takú vleklu, použijem čechizmu z vojnu. Ako dlho vydrží ešte Ukrajina podľa vás takýmto štýlom sa brániť? Je tam silná motivácia. Ako mnohí hovoria, Volodymyr Zelenský dáva svoj životný výkon, čo sa týka naozaj podpory svojich ľudí, aj také si motivácie, ktorú vidíme úplne iným spôsobom v Rusku a tak kontrastne práve jeho. Napriek tomu tie prostriedky dochádzajú sú mesta, kde rovno povedia, že máme ešte na týždeň prípadne zásoby, jedla, vody, muníciu a tak ďalej. Čiže ako dlho odhadujete, že sa dokáže Ukrajina brániť s, tou, s tým pemzom pomoci, ktorý im Západ aktuálne posiela? Alebo nakoľko bude musieť ten západný svet možno nejakým spôsobom a v čom pridať, aby im dokázal viac pomôcť? Ukrajina má na prekvapenie väčšie vnútorné zásoby, ako sme čakali. Predsa len je to aj potravinárska veľmoc. Mm -hmm. To znamená, oni nejaké zásoby majú. My sme videli hneď na začiatku, že dokonca tie ruské vojska ničili aj sklady potravín. V oblasti Kieva 50 tisíc tón potravín bolo zničených proste náletmi. E, takže tá vojna je vedená týmto spôsobom. Je to totálna vojna. Je vedená proti akékoľvek schopnosti tej krajiny prežiť, e, preto sa vedie aj proti energetickým centram, proti e, tým železničným tratiam, úzlom. Mm -hmm. Toto všetko má narušovať zásobovanie. My vidíme dokonca, že aj samotné vojska na tej línii dotyku majú problém, lebo ten terén za nimi je pomerne otvorený, čo je jednoduchšie potom aj pre Rusov ničiť aj im mm. zásobovacie konvoje. Že nie sú to len Ukrajinci, ktorí ničia tieto konvoje. Že je to Rusom. Len rozdiel je v tom, že to Rusko má predsa len obrovské územie, ktoré je nedotknuté touto mm -hmm. vojnou, než to Ukrajina to nemá. Takže bude potrebovať našu výraznú pomoc. Je tu niekoľko aspektov, ktoré ja registrujem aj tak od tých svetových analytikov. Prvé sú priamo týkajúce sa Ukrajiny. Ukrajina bude potrebovať našu pomoc, potrebuje aj neustále dodávky zbraní, bude potrebovať moderné zbranie, lebo inak ten konflikt nedokáže rozhodnúť a dlhodobo vyčerpávajúci konflikt je, je opotrebovávací proti Ukrajine. Mm -hmm. Oni z morálneho hľadiska čím dlhšie čas hrá pre nich, mm -hmm. lebo aj tomu Rusku budú dochádzať sily, ale... Nie je to také jednoduché, nie je to, nie je to dopredu garantované, že, že, že to vydržia, musia dostávať túto podporu. Druhý aspekt je celosvetový, predsa len z Ukrajiny je obrovské množstvo potravín do celého sveta. Oni dokonca majú teraz aj zásoby obilia a nevedia ho dostať odtiaľ preč. Pretože majú odrezané práve tie uzly a prístup na more? Tak, no a toto už je dôsledok, ktorý bude nielen pre Ukrajincov, lebo oni v podstate to vedia pre seba využiť mm -hmm. tie zásoby, ale, ale tu už bude dôsledok napríklad pre krajiny Tretieho sveta, pre Afriku, ktorá je mimoriadne e, závislá, na závislá a citlivá mm -hmm. práve na týchto dodávkach a tie dodávky sa aj po tých prepoštoch, pokiaľ bude blokáda na mori, pokračovať mm -hmm. tak, ako je teraz tak je tam veľké riziko, že vlastne tými pozemnými koridormi a ešte v dobe, keď sa ničí železnica zo strany Ruska, že to nebude možné to kompenzovať. A bude to nesko, nespočetne drahšie. Proste to, tá preprava po železnici a to prekladanie a všetky tie transakcie to je transakcie, komplikovanejšie, samozrejme. komplikovanejšie, stojí to viac peňazí, Takže tu je aj tento aspekt. V každom prípade ale čo vidíme je, že 40 ministrov obrán nielen z NATO, ale aj z ďalších e, krajín, ktoré sú naklonené priazním v Ukrajine, sa stretli v rámštajne pod vedením amerického e, ministra obrany. Slúbili, že vytvoria Ukrajinskú kontaktnú skupinu, že každý mesiac sa pravidelne budú schádzať a koordinovať svoj postup, lebo ak sa bavíme o tom, že Rusko, aby ste to naznačili, mhm. dáva 900 miliónov, skoro miliardu dolárov denne, denne no. na vedenie tejto vojny, tak aj napriek tomu, že je nejaká veľká zásoba a, a podpora pre Ukrajinu, Ukrajinu to, to sa veľmi rýchlo min, minie. Často sa zničí už počas toho presunu, lebo tá Mnohé Ukrajina... No a tak, Takže tu je, tu je proste to uh, riziko, že ak nesintenzívnime tú podporu v Ukrajine, tak nakoniec tá Ukrajina by mohla padnúť, aj, keď, aj napriek tomu veľkému odhodlaniu. Takže ten apel je na mieste, proste tú Ukrajinu treba podporiť. Je to trochu zahambujúce, lebo vlastne nikto nečakal, že tá Ukrajina sa tak dlho udrží. Mm -hmm. A vlastne teraz my už máme aj morálnu povinnosť oni, oni, ich v tom. nenechať ich v tom. Oni bojovali 75 dní, to nikto nepredpokladal, že tá krajina e, tomu veľkému medveďovi e, bude tak dlho odolávať. A v tomto okamžiku ich nechať padnúť, e, to by bolo v e, trestu hodné, lebo samozrejme aj to Rusko, ono sa zotaví skôr či neskôr vojensky z toho konfliktu. A pokiaľ nedostane tú lekciu a, ne, a to poznanie, že, že nemôže takto pôsobiť, tak bude mať tendenciu naopak pokračovať ešte pokračovať a s tým, že sa poučí z tých chýb. Ja sa chcem opýtať, nakoľko silný signál bol napríklad bolo stretnutie americkej manželky, teda Jill Bidenovej s Olenou Zelenskou. Bola to vec, o ktorej sa nehovorilo, prišlo to zrazu aj kvôli bezpečnosti. Čiže toto je napríklad takéto dôležité gesto a jedno z tých gest, ktoré je potrebné vysielať. Nie je to priama vojenská pomoc, ale v tejto vojne mám pocit, že sú aj gesta veľmi dôležité, podporné. Je to mimoriadne dôležité, lebo to vojenské, to beží po tej vojenskej línii, málo k tomu, málo k tomu rozumie. Toto je jasný odkaz aj pre tých obyvateľov a pre bežných občanov nielen na Ukrajine a v týchto okolitých krajinách, ale vlastne v celom svete, že, že my musíme byť s nimi, je treba stáť pri nich. Tí ľudia zápasia o holú existenciu. Stále. Napriek tomu, že čas ľudí sa vracia napríklad do Kieva, tá situácia sa môže zvrtnúť z, z, minúty, od... na z minúty na minútu, z dňa na deň. Takže tam, tam je to tak zložité, že, že je treba dávať to ubezpečenie pre civilnú populáciu. Ja keď som chodil na tie prvé debaty také s občanmi, tak už bola aj vtedy medzi aktivistami tá obava, že dobre, že prvé 2-3 týždne to načenie a tá naša pomoc a solidarita bude veľká, ale vlastne najväčšie riziko je vydržať s tým dlhodobo, lebo toto je dlhodobá potreba tých Ukrajincov, oni potrebujú našu podporu dlhodobo a v situácii, keď aj na nás má táto vojna dopady. Čiže bude to vlastne taká všestranná pomoc, budeme ju potrebovať aj my, aj oni. A my vieme nejakým spôsobom pomiesť, keď sme spomínali aj tú blokádu námoru a tak ďalej, tam je šanca nejak toto prelomiť, alebo vidíte, vy tam šancu zapojiť sa do toho, lebo priamy zásah vojsk by bol vnímaný ako silový atak, čo Vladimír Putin opakovane naznačil. Na druhej strane tam asi je tá slabina možno zo strany Ukrajiny, že toto nie sú úplne schopní sami prelomiť. Či vidíte tam šancu? Tak Ukrajina nemá námorné sily, nevie túto námornú blokádu prelomiť. Oni sa snažia samozrejme v rámci svojich možností škodiť tým ruským námorným mm. silám, to sa im darí. Konec koncov, poslednú dobu sa veľa hovorí o tom Hadžiam ostrove, malinký mm. ostrov, ale on má takú polohu, že Rusi sa snažia po strate tej lodi Moskva ano. tam umiestniť protivzdušné systémy, aby mohla ich flotila Kontrovať. bezpečne manévrovať a kontrolovať ten priestor. Objavili sa aj úvahy o... Že by, že by mali medzinárodné vojska, ja teraz nehovorím, že NATO, ale, uh -huh. ale experti sa bavili o tom, že medzinárodné vojska, že by mali eskortovať uh, vlastne tie obchodné lode, ktoré by vozili tie potraviny tam a späť, lebo to, uh -huh. to nemá nič s vojenským embargom. No, je celkom pochopiteľné, že Rusko, keď vedie uh, vojnu, tak sa bude snažiť blokova blokovať akékoľvek dodávky zbraní. Uh, ja som skeptický v tomto, že že neviem si predstaviť v tomto okamžiku, ale možno že sa to zmení, mm. že aký veľký medzinárodný tlak by musel byť, to by ten dopad musel byť aj na krajiny ako Čína, India, že by sa by aj z tejto strany že by to podporila, že by vlastne mm. Rusom vysvetlili, že viete čo. Nebobnite. Nebobnite, ale ale tento tok potravín, ak nechceme vo svete hladomor, mm. tak tento tok potravín musíte umožniť, lebo tie potraviny tam sú, sú k dispozícii, e, väčšina územia aj nedotknutá, to znamená na, tými priamými operáciami, takže bude sa dať aj v tomto roku. Úroda žatva môžu prebiehať, ale bez zabezpečenia a transferu týchto komodít smerom z Ukrajiny do toho sveta nám hrozí hladomor vo veľkej časti 850 miliónovej Afriky. To je niečo, čo tento svet nemusí tak ľahko zvládnuť a ten tlak, viete si predstaviť, že naozaj príde, lebo ešte, sa ho, ešte si tak môžeme povedať, že dobre, ešte tá úroda zreje, dozrieva, ešte nie sme blízko k tomu obdobiu, že naozaj ako v tejto vojne to vyzerá, že sa hrá o čas už teraz, že to nie je taká tá silová, že naozaj ten tlak môže prísť, lebo asi to by boli veľké škody jednak aj pre Ukrajinu, plus teda tá hrozba toho hladomoru, čo by znamenalo naraz nepokojov v tých oblastiach zrejme a mohlo by to spustiť z druhej strany tiež vlnu tým pádom, lebo keď sú ľudia hladní a nemajú čo jesť, tak to vyvoláva nepokoje, prípadne potom tie spúšťajú. Ľudí, ktorí tlak utekajú. sa bude stupňovať, ale je, je otázka, že či, či to Rusko mu ustúpi, pretože mm -hmm. Rusko aj toto môže vnímať ako nástroj, ktorým nám môže uškodiť. Konec mm -hmm. koncov, prvá migračná vlna bola do značnej miery stimulovaná aj ruskými aktivitami priamo v Sýrii. Proste mm -hmm. podľa toho, ako oni zintenzívňovali svoje boje v Sýrii, tak rástla aj tá vlna. Takže tam, aj keď to nie je úplne priama úmera, ale tá korelácia tam bola. Mm -hmm. Takže ťažko, ťažko povedať, ja odhadujem, že naozaj ten tlak bude narastať, ale uvidíme, že ak, za akým protinaratívom príde Rusko a či sa mu podvolí. Ako vy vidíte, aby sme teda uh, uzavreli toto, to, lebo naozaj budeme vidieť najbližšie dni, ako sa bude stupňovať, či aktivita vojakov v Donbase, ako sa budú schopní Ukrajinci brániť, aká pomoc im príde. Na druhej strane teda, ak sa vrátim ešte obratom k tej veľkolepej vojenskej prehliadke, k Vladimirovi Putinovi, naznačili sme, že možno už aj on pochopil teda, že to nebolo úplne najlepšie. Tých chýb tam bolo zrejme aj taktických veľmi veľa, keď to vidíme spätne. Čiže ak to nebude uh, končiť úspechom. Vy si viete predstaviť, že toto by mohlo prepísať rusko politicky? Že ten Vladimír Putin by nejakým spôsobom, hoci to nie je asi v tej povahe toho diktátora, sa nejakým spôsobom musel stiahnuť alebo že by ten tlak v rámci konfliktu vnútra... nástupcu. Celý ten problém je, že ja som vymeniť. hneď na začiatku toho konfliktu povedal, že keď sú tam rozumní generáli, mali mm -hmm. by zasediť Putina. Zatiaľ to vyzerá tak, že e, 12 generálov zahynulo na boisku, ďalších 20 je údajne pod domácim väzením, nejakým spôsobom obmedzený na slobode. To isté je niekoľko desiatok dôstojníkov spravodajských služieb, ktorí sú obmedzení na slobode. Ten ruský systém je ďaleko koncentrovanejší, ako bol kedysi za Sovietského zväzu, kedy predsa len aspoň politbyro, ten politický výbor v vtedajšej komunistickej strany, mal veľký vplyv na dianie v krajine. Dnes je ten systém veľmi centralizovaný, tá moc je v rukách Putina. A nevidím ja, možno, že tam existuje nejaký, ale my ho nevidíme, mm -hmm. nejaký nástupca Putina. Takže jedna vec je odstrániť Putina. To je veľmi ťažké také sprísahanie vybudovať, ale úplne zásadná vec je, že koho nám miesto to neho. To znamená, logika veci hovorí, že áno, malo by to vlastne skončiť tak, že vlastne momentálne Putin bojuje už o svoje prežitie. prežitie funkcii, ale uvidíme, že čo je pod pokrývkou. V konec koncov je to ruská tradícia, že tam veľa tých vládcov a panovníkov skončilo nie celkom prírodzeným spôsobom. Mm -hmm. Ale v tomto okamžiku je to všetko závislé na tom, či Rusko vie vygenerovať nástupcu Putina, lebo po takomto fiasku a pri prípadnom páde Putina by hrozilo aj to, že môže nastať boj o to nástupníctvo. A, to a ešte viac. A to môže ešte mm -hmm. zhoršiť tú situáciu, môže sa tam stať všeličo čo si ani my neželáme. To znamená, uvidíme, že ako to bude. Ale ja zatiaľ nevidím nejaké náznaky uh, takej tej solidnej politickej sily, ktorá by dokázala Putina odstaviť. A keď ste hovorili tie počty tých ľudí, ktorí jednak zahynuli, jednak sú v tom domácom väzení, dáva to možno minimálne taký náznak toho, že niečo sa tam deje, že tí ľudia možno prejavili nesúhlas alebo nejaký odpor, ak hovoríme napríklad o domácom väzení, či nemyslíte si, že tam rastie nejaký takýto vnútorný odboj v zmysle, že prejavili nespokojnosť alebo povedali, že teda asi niečo trebalo inak alebo teda niečo urobme inak. Prenikajú rôzne signály, hovorí sa všeličo, ale, ale ja by som v tomto bol opatrný, lebo to môžu byť aj také informačné hry. Mm -hmm. V každom prípade títo arestovaní alebo uväznení ľudia, e, tam skôr je treba vidieť, že Putin hľadá mm -hmm. on si nepripustí, že by, že by to bolo, že panovník zlyhal, zkrátka on ako prezident nezlyhal, zlyhali títo ľudia, ktorí vlastne boli nehodní, klamali ho, brali veľké peniaze. Takže skôr to vidím v tomto zmysle, že on, on si skôr buduje takú pozíciu, že týchto ľudí pre ten najhorší prípad obetuje, mm -hmm. aby jeho režim prežil. Čiže bude hľadať vinníkov, čiže možno sa začínajú bať aj tí ľudia v jeho okolí, že koho si tak vyberie za tú hlavu. Áno, ale to je, to je samozrejme potom voda na mlin toho, že že vlastne takto narastal odpor aj voči, voči bériovi, keď mm -hmm. bol akoby súputník Stalina, že vlastne Bériju potom veľmi rýchlo sa ho zbavili. Takže tá moc v takýchto systémoch je veľmi krehká. To znamená, oni majú veľkú, takmer nekontrolovanú moc, ale tým narastá aj, aj odpor voči tej moci a voči určitom okamžiku môže prísť k zlomu. Takže nevylúčiam ani ja, že naozaj tento stupňujúci sa tlak môže vyvolať aj spätnú reakciu a že vlastne v určitom okamžiku aj tí oligarchovia a celá tá skupina mocných v Rusku mm, príjme opatrenia také, že sa zbaví toho Putina, ale alebo možno, že to vyrieši sa na nás príroda, hovorí sa o tom, že je chorý, aj keď na to sa nedá spoliehať. Jednoducho dnes musíme žiť s tým, že v Kremli je vládca, ktorý je odhodlaný viesť mm -hmm. dlhodobú vojnu, ktorý vedie retoriku, že tá vojna je vlastne proti západu, lebo a že on ju vlastne musel urobiť, lebo že keby to neurobil on, tak by, tak by bol napadnutý. Zatiaľ mu to obyvateľstvo z veľkej časti berie, aj keď je to pod tlakom nejakej propagandy. A to je realita, s ktorou my sa musíme vyrovnať a pripraviť sa na ňu. Znamená to pre nás to, že strategicky bezpečnostné pomery v Európe a vo svete sa menia. Putin sa snaží získať na svoju podporu, alebo stranu, aspoň takú tichú podporu ďalších hráčov, a tým pádom to, čo sa predtým len tak akademicky hovorilo, že sme v nejakej ére súperenia mocností, teraz to tak vyzerá, že tá éra sa začína materializovať a že ten tlak proti západu bude väčší. A na nás to je iba v tom, že my musíme vlastne držať pokope. Pretože v tomto okamžiku Európa roztrieštená je veľmi slabá, vidí, že vojensky ani, ani ekonomicky nedokáže, aj keď máme silnú ekonomiku, nedokážeme čeliť týmto výzvam tejto roztrieštenosti musíme sa zjednotiť. To isté platí pre ten širší západ, lebo je taká éra, že vycítili tí ostatní konkurenti, že teraz, že, je, ten čas. Že teraz je ten čas zmeniť možno pomery vo svete. A určité určite aj príde, ale je otázka, že či to príde takýmto násilným spôsobom a v náš neprospech, neprospech alebo či sa nájde nové usporiadanie tých silotiar vo svete také, ktoré bude garantovať bezpečnosť jeden druhému, ale zároveň aj vzájomnú prosperitu. Uvidíme, ako sa to vyvinie. Zrejme aj to bude závisť od toho, ako sa bude vyvíjať aj ten konflikt, ktorý preváži tú misku vák na tú ktorú stranu. Minimálne dobrou správou na teraz je, že nebola vyhlásená mobilizácia ani nevyhlásil Vladimír Putin oficiálne vojnu. Ja vám veľmi pekne, pán generál, ďakujem, že ste si našli na náš čas. Prajem všetko dobré. Ďakujem pekne za pozvanie a prajem poslucháčom a divákom príjemný deň. Všetkým vám, ktorí ste nás počúvali alebo pozerali, ďakujeme za pozornosť a verím, že ak sa stretneme na budúce, budú to už pozitívnejšie správy o tom, že situácia sa vyvíja lepším smerom a že vojna, ak nekončí, tak minimálne nenarastla do väčších rozmerov. Všetko dobre, pekný deň.